Bolo to veľmi dávno a veľmi ďaleko. Alebo to bolo nedávno a hneď za rohom? Raz neviem, ale jedno viem isto. Bolo to v krajine, kde sa ľudia prihovárali kvetom, keď ich polievali, obiliu, keď ho siali, a kde ich každé ráno svojou piesňou budil kohútik Zlatohlások. A budete sa čudovať, všetci mu rozumeli. Kikiriki, kokore, chodím ráno po dvore, pre slniečko piesen spievam, že prehráva, kto sa hnevá. Kikiriki, kikiri, zaspievam na nádvorí o tom, že je rado žiť, smiať sa, tešiť, priateliť. Že viac má ten, kto dá, to je duša láskavá, hneva, zlosť, hádavosť, preč odletieť necháva. To priateľstvo, úsmev, pomoc, priehršťami rozdáva. Od života kamarátov vždy najviacej dostáva. Kikiriki, kokore, chodím ráno po dvore, pre slniečko piesen spievam, že prehráva, kto sa hnevá. Kikiriki. Najlepšie zo všetkých, samozrejme, doktor Jajbolí. Zlatohlások, dobré ráno. Nie si trochu zachriepnutý? Mal by si sa zastaviť u mňa v ordinácii. Ale doktor Jajbolí, ja a zachrypnutý? Kikiri! No, zdá sa mi, veru, zdá, že áno. Kdeže? Kikiri! A keby som aj trochu zachrypnutý bol, dnes by som sa vyšetrenia asi nedočkal. Len sa pozrite, koľko zvieratiek už na vás čaká. Krivá ulička, kde máte ordináciu, je zaprataná pacientami až po križovatku. Čo sa stalo? Vari vypukla chrípková epidémia? Musím sa pozrieť, či mám dosť liekov. Alebo ich rozboleli brúška z maškrtenia? Musím sa poponáhľať za svojimi pacientmi. Kikiri! Niektorých brúška, možno áno, ale žiadna epidémia. Veď kto by sa nechcel porozprávať s doktorom Jajbolí, ktorý liekom, dobrým slovom všetko zahojí. I trápenie pochopí. Som len doktor, zverolekár, z okolia, no aj zďaleka. Na dvere mi búchajú, Jajbolí ma volajú. Keď ich bolí labka, brúško, oko, chrbát, zub či uško, prichádzajú každý deň, pomáham im ako viem. Ako liečím, neviem ani, miesto liekov srdce v dlani. Láska, účasť, cítenie, to je moje liečenie. Hoci slová chvály vážim, nepatria mi, len sa snažím pomôcť zdraviu voľačím. Na nič iné nestačím, iba ten, kto uzdravuje, pochvalu si zasluhuje. Nie zázračná metóda, ale matka príroda. Ako liečím, neviem ani, miesto liekov srdce v dlani. Láska, účasť, cítenie, to je moje liečenie. Možno to bolo pre tú pieseň. Možno preto, že sa každý s každým vedel dohodnúť. Krávka s mravcom a chlapec s vrabcom, detko s včelou a psíček s devou. Možno preto a možno aj nie, ale žilo sa tam radostne. A radosť to bolo to, čo najviac prekážalo hašterici. Mňau! Čo to zase chystáš, hašterica? Mňau! Prečo stále čaruješ a vymýšľaš? Ako to, že práve ty, najčernejšia mačkica, nevieš prečo? Mňau! Som predsa najmocnejšia čarodejnica hašterica. Len zlobu, moc, závisť rada mám. Radosť, smiech, ochotu neznášam.
a preto to ľuďom zatrhnem. Do 7 bylín čiernej noci, chlp z čiernej mačky, ku pomoci. Mňau! Čo ma šklbeš za chvost? Koš! Šupiny zlaté nástrúham, hmlu zabudnutia pridávam. Tak. A teraz ešte jedovatú slinu. Uj! Trochu nafúknuť. A je to. Čo je to? Oblak zabudnutia. Krásny však. Čo povieš? Len z neho sprchne na ľudí a zabudnú na všetko, čo im ten odporný kohút vyspevuje. Zabudnú sa zhovárať nielen so zvieratami, ale aj sami medzi sebou. A potom príde môj čas. Nemám nikoho z vás rada, ani mňa nemá nik rád. Možno preto sa mi žiada niekoho vždy rozhnevávať. Wow! Jede a žrčí miesto lásky, v srdci mi turman s blenom kríčia. Nenávistné pretly vrásky, od zlosti poblednuté líca. Wow! Volajú ma hašterica! Nemám rada, keď sa hrajú matky s deťmi, nemám rada, keď sa ľudia zdobia kvetmi, nie! Nemám rada, keď na nebi slnko svieti, nemám rada, keď sú šťastné malé deti, nie! Keď nervy tečú, zlosť a hnev planú, srč ostrí hranu, zuby škrípu, slzy kanú. Wow! A potom zaspieva zlatohlások a znovu im všetko pripomenie. Mňau! Uvidíme, moja milá. Uvidíme! Nemám rada, keď sa hrajú matky s deťmi, nemám rada, keď sa ľudia zdobia kvetmi, nie! Nemám rada, keď na nebi slnko svieti, nemám rada, keď sú šťastné malé deti, nie! Kto odporný je, vždy sa len háda, zlostí sa a pije. Takých hádam rada mám. Keď v ten deň ľudia spokojne zodvihli hlavy od urobenej práce, deti sa rozbehli hrať, práve vo chvíli, keď doktor Jajbolí vyprevadil posledného pacienta, rozprestrela hašterica svoj oblak nad mestom a len čo ľudia v zlatom daždi oblaku zabudnutia začali zabúdať, priblížila sa k zlatohláskovi a zdrapla ho za krídla. Kikiri! Čo to? Kto to? Nepoznáš ma? Som hašterica, najmocnejšia čarodejnica. Pustite A ma! rozhodla som sa, že nebudeš ráno čo ráno vyspevovať v tomto meste. Ale ja musím! Kokoro! Ja chcem! Aby ľudia len čo oči otvoria vedeli... Koš! Prosím? Koš! Ty chceš, aby vedeli, a ja, aby nevedeli. A preto stade to zmizneš. Kikiri! To nie! Nesmieš! Pomoc! Pomôžte! Nenamáhaj, dnes ťa nikto nepočuje. Veru nie. Kikiri! Kokoro! Pomôžte mi! Kikiriki! Kto môžete? Daj ako mi pomôžte! Neskoro! Neskoro! Zlatohlások, predsa si prišiel, čo? Je tu niekto? Len ja, sused, len ja. Vyšla som sa pozrieť, čo to tak cengoce. A pozrite sa, aká krása. Oblak a z neho padá zlatý dážď. Oh,
Aký je príjemný. Na človeka padne pár kvapiek a ako by ho pohľadili. Babi, môžem ísť von? Ešte, že čo, máčik? V daždi nie je dobré byť vonku. Treba byť doma. Ale Dodo nie je doma. S tým si to vybavím, keď sa vráti. A ty šup dnu. Dovidenia, doktori aj bol. Počkajte, prosím. Zlatohláska ste nevideli? Koho? No, Zlatohláska. Teraz som ho počul volať. Zlatohláska? Áno. Nespomínam si. Vidím ho. Tam je. Aha, tam. A myslie nad lesom za kousí. Veď to je hašterica. Uniesli Zlatohláska. Kde ste, kto? Počujete? Uniesli Zlatohláska! Susedka, pani susedka, babička. Potrebujete niečo, doktor? Chcel som vás poprosiť, postrážte mi moju ordináciu. Musím odísť, musím oslobodiť Zlatohláska a potom sa vrátim. Vrátim sa len s ním! A tak sa stalo, čo sa nemalo. Hašterica Zlatohláskovi tuho zaviazala zobák, aby ani len jeden tón, ani jediné slovko nemohlo z jeho hrdla vyletieť, a ukryla ho vo svojej chalupe v lese. Ľudia sa ráno čo ráno budili. Cítili, že im čosi chýba, ale zasvet si nevedeli spomenúť čo. A miesto Zlatohláskovej piesne čoraz častejšie počúvali, ako sa ľudia hádajú, ako na seba nadávajú, ba i pesťou zamávajú. Malý, a čo je zase toto? Nie som malý. Volám sa Peter a volajú ma Máčik. Doniesol si do domu ďalšieho tvora. Vary, chceš zmeniť detskú izbu na zverinec? Mám len korytnačku, ježa a holuba. No teraz toto chlpaté, krpaté psisko. Keď je krpaté, nemôže ti zavádzať. Dáš ho preč. A nedám. On po mne rafol. Budem ho volať Rafan. Čo sa to tu zasa deje? Musíte sa stále škriepiť? Ja sa neškriepim. A ja sa škriepim. Všimla som si. Odkedy si zmokol pod zlatým oblakom, myslíš si, že treba len bratovi pod nosom pesťou mávať, hlúpo rozprávať a nikomu netreba pomáhať. Ešte, že som vtedy nepustila Máčika von. No jasné, Máčik, ten je najlepší. Babi, nech toho psa odnesie preč. Babi, však tu môže Rafan zostať. Je hladný a smedný. On niekto mu do krvi poranil labku. Je tam toho. Dodo? Ja som to nebol. Ani som nemal so sebou prak. Tak mi môžeš prisunúť stolček k policiam. Musím dosiahnuť tú skrinku hore. Čo v nej máš? Čo? Niečo, čo vám do rúk ešte nepatrí. Lieky. Lieky ozaj nie sú na hranie. To nie, to veru nie. Lieky sú na liečenie, veď to každý dobre vie, alebo nie? Lieky veru nie sú cukríky, sladké ako ďatle z Afriky. Aj tie pekné farebné sú poriadne zákerné, to každý vie, to každý vie. Čípky, kvapky, dražé tabletky nie sú vôbec hračky pre dietky. Sú iba na liečenie, veď to každý dobre vie, alebo nie, to každý vie. Toho, kto sa s liekmi hrá, toho, kto ich douzdá, toho, kto ich ochutná, nie, toho čaká trápenie, strašné brucha bolenie, bodanie, hlodanie, pýchanie a pálenie, a to nie. Pretože lieky ozaj nie sú na hranie. Na jašenie? Nie. Na bláznenie. A tu sa náš príbeh na chvíľu končí.
Pokračovanie a celý príbeh si môžete vypočuť v podcaste Rozprávkovo studio na Spotify. Každý týždeň nová rozprávka. Vždy zadarmo. Predplatitelia majú prístup k celému archívu. Bez reklám, offline a s novou rozprávkou každý týždeň. Rozprávkovo studio na Spotify. Rozprávka robí detstvo detstvom.